Ahoj, ja ťa zdravím a vítam ťa v tomto adventnom kalendári. Volám sa Katarína Amita Holubová a viacerí ma poznáte pod prezývkou Rybiška. Učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košiky z pedigu v pohodli ich domova. Vítam ťa teraz v časti gondola. Pozri sa, aký je to nádherný košík a jeho veľkou výhodou je to, že je veľmi ľahký. A každý košikár, alebo teda každý húbár sa pýta na ľahký košik, pretože oni ak majú ísť niekam 5 km peši a držať v ruke ťažší košik, ktorý je ešte len prázdny, tak je to oveľa horšie. Takže to je veľmi vyhľadávaný košik. Okrem toho je to nádherný košik aj mať v ňom odložené zeleninu, ovocie a podobne. Naučíš sa zakladať vlastne ten základný rám, upliesť božské oko, nadpájať košík, opletieš si rúčku. No a ako bonus, fantastický bonus, máš v tomto kurze gondolku malú. A vieš, na čo je výborná? Počula som alebo videla som dievčatá, ako sa rozprávali vo facebookovej skupine a jedna hovorila, ja ju mám kúpenú tú gondolu, ale ja si na ňu netrúfam. A druhá jej odpísala, vyskúšaj si najprv upliesť tú malú, čo máš v bonusoch. A keď vyskúšaš tú malú a uvidíš, ako sa ti robí, potom si trúfneš aj na tú veľkú. Pretože aj ja som to tak robila. Takže klikni, objednaj si tento nádherný kurz a ja sa na teba už teším v kurze Gondola. Maj sa krásne a do pletenia.